Nepovedzte mi, že toto není proste pík života. Nazdar. Ja som sa akorát zobudil na pohode. Dobré ráno, ľudia. Toto je môj výhľad, keď som sa ráno zobudil. Mám šťastie, že není strašné horko. Ja som sa zobudil tak strašne vysušený. 24 stupňov, to je dosť pohode, lebo na pohode býva 36 stupňov a keď je 36 stupňov, tak to je hardcore. Včera to bol akože hardcore party, mega, super, strašne dobré. Ešte lepšie bolo na tom to, že som sa zobudil a nemám opicu, alebo teda a.k.a. neboli ma hlava. Opicu samozrejme mám, ale neboli ma hlava, ľudia. Ja som zožral včera v noci 2 fočka. 2 fočka! Bolo tak strašne dobré, ty kokos. Môžete cestovať hoci kde po svete, ale keď sa raz vrátite domov, je to reálne možno, že málo. Sa pozrite okolo seba. Iba hory proste tuto naokolo. Možno to není proste New York, ale vám to proste stačí. Vám to stačí. Včera západ slnka proste.